ăsta era bun până la Craiova. Vlastne ešte neviem po slovensky, hovoria pán biskup, preto teda ale predsa rozumiem niečo. Aj tá báseň, ktorú povedala to dievča, takisto som rozumel z nej, lebo niekedy som sa učil ten ruský jazyk, ale sľubujem, že sa o niekoľko času budem rozumieť. Aj naďalej zachovajú si tú vieru a takisto budú vychovávať aj deti svojich v tejto viere, lebo ako som presvedčený, a ako viem, tento slovenský národ je pobožný a teda vynie sa k obetujeme v prvom rade za týchto birmovancov, ale takisto svätá omša sa bude obetovať aj za ich rodičov, krstných rodičov a za každého, ktorý sa zúčastnil tu na teda túto svätú omšu, za všetkých, ktorí už odpočívajú v cintorine, lebo aj oni si takisto zaslúžia, aby sme si spomli v tejto svätej omši. Chlieb a víno, takisto aj vy si položte vaše ťažkosti, vaše starosti a obetujte ich aj vy s nami, spolu s nami, s kňazami, lebo iba takto môžeme si tento život, ktorý je dosť ťažký, sa nám stane ľahšími, keď teda obetujeme to Pánovi. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného.
Odnímaš im dých a hneď hynú a vracajú sa do prachu. Keď zošle svojho ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Ako ste povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden je Pán, jedna viera, jeden krst. Jeden je Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, preniká všetkých a je vo všetkých. Ale každý z nás dostal milosť podľa miery, ako u nás obdaroval Kristus. On ustanovil niektorých za apoštolov, niektorých za prorokov, iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby.